Prečo cigarety? Prečo nie nejaké cukriky? Mentolové lízatko, lízatko bez cukru, lízatko pre lenivých, pre umelcov a biznesmenov. Dáš si lízatko do úst, ideš a cuckáš si, alebo sedíš a oddychuješ. Podľa žltých zubov každý vie, že si závislý na lízatkách. Časom ľudia začnú kupovať lízatka viac a viac. Bude to in. Výrobcovia lízatiek začnú zvyšovať ceny a vláda zase zvýši dane. Ministerstvo zdravotníctva nás bude varovať. Lízanie škodí vašmu zdraviu a spôsobuje zubný káz. Tí, ktorí budú lízať a cucať lízatka s cukrom, sa budú vysmievať tým, čo cucajú sugar free. Ak by bol niekto nervózny alebo ak by premýšľal nad niečím vážnym, tak by si dal kávu s lízatkom. Školáci by potichu utekali každú prestávku von zo školy, aby si vycucali lízatko, kým ich niekto nevidí. A keď prídu domov, mama by ich privítala slovami: Čo to z teba cítim? Zase si cucal lízatko? Pre Panorobskú vysokú školu Alchimova Mária.